tu už má brutálnu jazdu. Chvíľku po vyvážke. Kokos brutál. Pozrite na to. Jaká jazda. Ahojte kamaráti, vítam vás pri novom videu. Máme piatok 20. júna, my sme sa rozhodli ísť na jedno súkromné štrkovisko, kúsok od nás a štrkovisko dlhé kusy. Ako môžete vidieť, nový outfitík od partnera Maxcarp. Takže túto výpravu sa zameráme samozrejme na lov na boilies. Onedlho nás čakajú veľmi dôležité naše preteky Tire for Dreams Carp Cup vo Veľkom Cetine. Týmto ťa, Paťku, pozdravujem. Ako môžete vidieť, auto naložené, nafulované, čelník je, všetko tu máme. Tak máme 3 dní, piatok, sobota, nedeľa. Budeme sa snažiť pochytať nejakých pekných kaprov. My sa s vami o tom podelíme. Uvidíme, aká bude aktivita. Posledný týždeň, 2, krásne počasie, výpeky sú, takže uvidíme, aká bude aktivita ryby. Tento víkend hlása mierne ochladené na nejakých 23 až 25 stupňov. Noc bude trochu chladnejšie, takže veríme, že to nejaké dobré zábery prinesie. Guten Morgen. Yes. Ideme. Shadows creeping round the block at night. Deep bass banging feels just right. Strong vibes rolling drumline heavy. Tuto dole za týmto kopčekom, ak sa nemýlim, tak toto pred nami by malo byť miesto číslo 12, na ktoré sa momentálne chystáme, ale preveríme si to ešte u správcu, takže tuto by sme mali momentálne bačovať 3 dni. Takže miestečko krásne. Takže vybavíme sa so správcom, prídeme sem, rozložíme sa, nachystáme krmenie. Zastavili sme sa po ceste ešte pre partikel. Taký mixik sme si dali spraviť, takže budeme kombinovať taký mix partikel spolu s guličkami a uvidíme, čo to prinesie. Pre tentokrát sme sa rozhodli ísť na toto miesto. Predtým, keď sme na tomto jazere boli, tak sme boli v tých častiach, jak je ten karaván vzadu, to je jednotka, dvojka. Sme boli prvotne, potom sme skúšali tuto, jak je Vipko. Teraz je to neviem, či 6 alebo 7 miesto. Tak sme skúšali tam, tak teraz sme sa rozhodli, že ideme tuto na túto stranu, jak končí táto voda. To je taká pličina. Uvidíme, tuto posonárujeme, sú tu nejaké panele, tak popozeráme, čo tu je. Máme aj nejaké lekná. A uvidíme, možno ráno vyskúšame dať jednu takto pod nohy. Takže uvidíme. Dáme si čln dokopy. Pôjdeme to tu posonorovať celé, nájdeme si nejaké miesta. Klasicky my bojku nepoužívame. Nejako tak zvyknutý bez bojky fungovať. A sonáre si označíme body, takže budeme vedieť, kde vyvážať. Nech tá bojka nám to tu nejako neruší, to lovné miesto. Možno kebyže je tu viacej hran, tak dám bojku niekde dozadu za tú hranu, ja neviem, na nejakých 50 metrov, iba nech mám ako taký orientačný bod. Takže zatiaľ tak. Idem si skompletizovať čln, dám si veci všetky dokopy a ďalej pôjdeme na vodu. Jo? Jo. Idem si pozrieť toto miesto tu, jak sú tie lekná, jaká je tu voda. To síce, aj keď tu niečo bude, tak to pravdepodobne poplaším s tým motorom, ale mňa to zaujíma, jak to tu vyzerá. A sú tu 2 metre vody. Tu je utopený strom. Uvidíme, jak pôjdu tie zadné miesta. Tak možno to tu potom stiahnem tuto ku kraju. Niekde do týchto častí pre tie lekná. Matúš vyváža z loďku, on vlastne chytá tú stranu od bojky smerom na opačnú stranu, jak je tá lodička. A ja vlastne od tej sektorovej bojky sa budem držať na túto pravú stranu. To, z čoho som jedine takto sklamaný z tohto miesta, je, že tu nič není, tu už není žiadna hrana, ty kokšo.
Tu je to všetko v tej istej úrovni 2,8, 2,9 a pozrite, tuto jaká hrana je. Takže tuto ide potom kopec z tejto strany, ktorý padá na tú opačnú stranu. Takže toto vyzerá veľmi zaujímavé, ale ideme pozrieť ešte dozadu. Idem na tú hranu, tam na tú bližšiu. Vrátim sa naspäť, vyskúšam. By mi to malo začať potom padať. 2,5, 2,6 až na niekde na 2,9. A dám to takto hneď z vrchu tej hrany. Taktiež takto ťahavým pohybom. Posuniem to. Tak, a prihodím tam iba takto čisto guličky. V začiatku dám takto viacej. Trošku dám aj takto naokolo zo pár guliek. Tak, a to stačí. Viacej teraz ani dávať nebudem. A uvidíme, ako sa toto miesto osvedčí. To ma trošku bolé hlavu z tohto kameňa. Ako som spomínal, ja ľúbim trhať člny. Ale snad to zvládneme. No tým, že som na takom vyššom brehu, poďme zobrať ešte olova, zavesím to tu, nech mi viacej špunuje ten silon, lebo takto keď bude fúkať, tak to mi bude robiť oblok a bude mi to zbytočne poťahovať. Takže vyvezené máme, zakrmené máme, počkáme, uvidíme. Maestro už má taktiež vyvezené, všetko na svojom mieste. Všetko na svojom mieste, takže ako som spomínal, pravú údičku má, jak je sektorová bojka, niečo na ľavú stranu. Druhú údicu vlastne sa chytá ľavá strana, sa ťahá smerom do tej zátoky. Takže body poukladané, bojky nepotrebujeme. Dože sú tu sektorové bojky a ruší to tú vodu, tam ešte nejaký, neviem, či to bude vidieť, nejaký moreplavecký plavák ešte. Ako si spokojný so svojou vývažku? Veľmi dobre, už mi to tam niečo vpuskáva. Teraz sa to tam položil, že by hneď takto prvý kontakt. Ani som si nestačil pivo otvoriť. A to, priateľe, podotýkam, pivo, áno. Ja keďže nemôžem múku, tak som si musel na to prispôsobiť aj pivo. Aby dobre bolo. Pozrite, fešak tiež v takých vecach krásne. Čak, ale ten Máš šutovec. Jotovečka. A tu už má brutálnu jazdu, chvíľku po vyvážke. Brutál. Z tej ľavej strany. Ja nezastaviť. Stojí? Už sa mu to podarilo. Čo si mal na ľavej udici? Ja obidve varianty som zvolil zombíka, Red Zombie Spice. Vyzerá to byť Pekná ryba. pekná rybička. Takže zombík nenehal dlho čakať na seba. Koľko? Po hodinke? Hodinku dozadu asi bola vývažka. No ani nie je možno. Ani nie je možno, ale tým, že som robil nadväzce a gule som omočil, môže to byť tak hodinka, lebo nechával som ten dip zaschnúť na tých guliach, aby sa to hneď nerozmočilo v prípade do vody. A teda zožalo to jemný úspech. Uvidíme, keď to vyťahneme, čo z toho bude, ale
Jazda bola krásna a cíti to aj na palici, že nebude to určite malá 3-kilová rybička, ale bude to niečo krajšie. Kokos brutál! Pozrite na to! Jaká jazda! To je neuveriteľné. Takže Matúš ešte ani nezdolal rybu, ak ste mohli vidieť, a prišla brutálna jazda. A to pikantné Rio za ananásovú popku. Proste, ako som spomínal, to pikantné s tým sladkým, to je proste zbraň. Uvidíme, čo to bude. Jazda bola krásna. Ako som spomenul, ja proste na ten čln pôjdem. Uvidíme, čo to bude. Nevyzerá to byť na veľkú rybu. Ale super. Po hodinke nám prišiel kontakt. Vlastne toto som mal záber na tú pravú stranu, kde sa ťahám vlastne viacej sem. Matúš mal ten kontakt zase z tej ľavej strany. Takže kraj sektorov sa nám ozval. A lišček. Pekný lisec. No, poď, kamarát. Je to tam. Takže prvú rybičku máme. Brutál. Krásny lisec okolo. Koľko, kamarát, môžeš mať? Tá 8 desina. No poď, kamarát. Ďakujem, čau. Prvý a druhý je na palici. Takže super zatiaľ. Správca sa zastavil. Veľmi neskutočný človek. Málo kedy sa vidia takíto ľudia na jazerách. Takže s radosťou sa tu budeme vraciať už iba kvôli tomu ľudskému prístupu. My to máme radi proste, keď je to na takej priateľskej atmosfére a nepotrebuje si nikto nič dokazovať. Takže potom vyvezem, idem rýchlo za Matúšom. Ten ešte zdoláva. Tak uvidíme, čo sa mu skrýva na konci montáže. Dobre, ja som vodicu nehal v člne. Letím za Matúškom. Už som ho videl. A čo? Pekný. Ja som mal okolo tých asi 10 kg, ani som ho nevyberal. Tento vyzerá byť ozaj, že pekný. Takto som ho videl. Áno, nevidel som ho ešte tu na kraji, ale z tej diaľky vyzeral ozaj veľmi pekne. Krásny chytinač. On už vyzerá v tej váhovej kategórii do tých 15 kg. Takže by hneď po hodinke cielená ryba bola splnená. Krásne. A po takom dlhom boji ešte stále koľko sily má. Ideme pre rybu, ale či sa jej na breh nechce. Ale už ide. Ešte počkám, lebo je stále taký nevrlý. Ešte je stále dosť aktívny. Ale už si myslím, že už je zdolaný.
Tak sme netarovali, on má štandardne pol kila, je namočený, budeme počítať potom 1 kilo dole, už tých pár gramov hore dole je jedno. Počkáme, kým bude 0,0, poď môžeš. No. Krásny šupináč, bolo aj 15 kg. Super, na čo to bolo, Mrcko? Red Spy Zombie, Max Carp. Ceca po nejakej hodinke vyvážky stále mi to tam niečo obkuskávalo na palici. Myslel som si, že to bude malá rybička, nejaký sien alebo niečo, ale tým, že som mal guličky ďalej od háčiku, tak mi prišiel tento krásny záber. Tak som zdolával rybu, tak Lukovi prišiel ďalší záber, krásny lisec o váhe, myslím, že 10 kg. A tu máme krásneho šupinatého kapra. A naozaj, že nádhernú stavbu má, 15.06. Krásna jazda, krásna zdolávačka, zdravý, nádherný kapor. Snažíme sa všetko zdolávať z brehu tým, že ideme na veľký cetín na preteky, kde len kobrujeme a PVAčkujeme. A všetko musíme zdolávať z brehu, tak sme sa sem prišli ešte viacej zdokonaliť, keďže za 2 týždne sa nám blížia preteky. A keď sa nám blíži odhodový pretek, tak ja to vyvážam, ale proste tieto vývážky, ja to mám proste rád. Si nájsť tuto, ak to začne padať, tu už to ide na 2,5, takže zás ťahavým pohybom to spustím. Tak je na dne, pridvihnem, došponujem. Raz na montáž hodím do pár guličiek, pár dám takto naokolo, jak pôjde ryba, tak ona si to nájde. Dobre, a môžeme ísť na breh. No, 3 vývážky a už som si vyskiloval aj vystupované včelnú, takže bude to v poriadku. Tak, ideme sa na chvíľku posadiť. Teplo je fakt akože brutálny hic, takže ideme si sadnúť, dáme si pivko a veríme, že čo skoro príde ďalšia jazda, takže čo vám ukážem, ako máme vyriešené spanie momentálne. Nebivakujeme, ale takto v autách. Takže jedno, tu mám lehátko. Starú poličku som sem šupol, ale to podstatné na tej poličke, čo je, že mám urobené takto nabíjanie. Takže cez svetlo mám nabíjanie USB-čkové, neviem aké je to gulaté, teraz C-čkové, to som si iba tak narýchlo sem dal, lebo mi to iba teraz prišlo, nejaký teplomerík. Mi ukazuje, koľko máme stupňov, diera nachystaná, keď máme kúrenie v zime. Mám veci, baterky na nabíjanie, štandard, nejaké veci okolo toho. No a Matúš to má vymyslené trošku na inom leveli. Tento má polička, krásne osadená posteľ s madracom. Takto sa tu hodíme. Tu má všetko. Polica, vychytávočka hneď v aute. Proste voda musí byť či už na rannú hygienu alebo na nejaké jednoduché umývanie. Televízorik. Menič zo soláru. Nejaké to ovládanie na kúrenie, čo máme, takže takouto formou, keď sa dá byť pekne pri vode, tak sme v autách. Samozrejme, keď sa dostávame na miesta, kde to možné nie je, tak bivakujeme.
alebo si dáme väčší šprint k udičkám, kebyže spíme tam niekde hore, že sa nedostaneme až palicám, takže takouto formou. Vyvezené? Vyvezené, majú to tam nachystané, není o čom. A z guličky sa ani nemenili, lebo však tým, že to tam bolo chvíľu, tak neboli ani moc rozbité a tu tej bielej ryby toľko není, takže boli iba predipované, vymočené v dipe. Nechalo sa to chvíľočku preschnúť, išlo to do vody. Koľko? 15 minút. 15-20 minút a opätovne pekná jazda. A brutál, super, po takejto chvíli takto kontaktíky. To ani nečakal. Už sme na šokovke. Uvidíme, čo sa z toho vykluje. A to bude tiež taký do 10 kg. Dáme rácošku. A je tam. Krásna ryba. Krásny lišček. Pováhaj cca 10 kg, možno plus, nevážime. Není to až taká veľká ryba. Zase krásna jazda. Chvíľku po vyvážke. A zase Red Zombie Spice. Zombík sa rozhodol, že šlape, čo nás veľmi teší. Takže po poslednej rybičke sa nám to trošku zastavilo, tak ideme si urobiť takto papanie. Máme si sekanú z nejakú zeleninku. Dobre sa napapáme. No a keď sa najeme, pôjdeme to poprevážať. No Matuško mal tu jednu jazdu, toho šupináča, a kým si nachystal montáž, ešte to ani nezavral do loďky. Tak na prúte už má ďalšiu rybu. Čo máš na tomto prúte? Tak ja mám na obidvoch to isté. A sme doma. Obidva prúty som povedal, že budem testovať na jednu guličku. Takže vôbec žiadne špekulácie. A vidím, že to šlape, že to ide. Nebola to žiadna extra jazda. Išlo to pomaličky. Takže uvidíme, keď to zdoláme, čo to bude. Zombík sa zatiaľ osvedčuje vo veľmi dobrom. Kvázi jeho štvrtá ryba je na zombíka s popkou, pekne premočené v dipe. Nechané trošku, nech to zaschne na tom. Potom to tak krásne urobí na to taký povlak. A odtedy, čo sme tu, tak kvázi do hodiny každá ryba. Bolo také hluchšie obdobie chvíľku. A to sme aspoň využili na to, že sme sa dobre najedli. To bola dosť potiahla do kraju. Ale tým, že mám dobrého suseda, môjho spolubojovníka, tak keď mu spravím záber, mu to možno ani vadiť nebude. Ja mu vynadám za to. A on je tak dobrý chalan, že on už ma zamotal. Už ťahá asi aj mňa. Dá. A zase ďalší krásny lisec. Okolo 12 kg. Krásna zdolávačka. Zamotal som luka. Ale len tak cez holovko. Takže paráda. A zombík si ide svoje zatiaľ tento prvý deň našej výpravy. Takže bomba, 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 bomba. Black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit from the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, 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 get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Situácia je následovná odtedy, jak tu začala akcia, ako sme spomínali, hneď vedľa, čo tu malo Porsche, tú akciu malú.
tak sa nám brutálne ryba zastavila. Sme 5 hodín úplne, že bez záberu, jak to nie je aj viacej od toho posledného kapra, čo mal Matúš, tak úplne, že 0 bodov. Ani to nepiplo, poprevážali sme, prekrmili sme, ale proste záberu sme sa nedočkali. Doteraz ešte sa tu chlapci kúpali vedľa od tej akcie, takže je to tu úplne momentálne mŕtve. Pôjdeme teraz na vodu, poprevážame to celé, nachystáme to na noc. No a uvidíme, čo nám prinesie noc. Krásna jazda, chvíľku po vývážke. Tu stojí. Dobre, ideme. Po dlhšej dobe po vývážke nám prišiel jeden nočný, respektíve no, už nočný, takýto šupík. Cca hodinku po vývážke, takže dúfame, že sa to v noci ešte viacej rozbehne a príde aj niečo krajšie. Každopádne krásna rybička a ide do vodičky naspäť. Dobré ránko, máme ďalší dník. Po prvej noci, alebo respektíve od poslednej ryby v noci, ktorú sme mali, tak už sa nič neudialo. Nejako sme ďalej ani veľa nešpekulovali, že by sme v noci menili miesta alebo prekrmovali. Nakoľko už boli sme unavení z roboty, tak sme si povedali, že oddychneme si, vyspíme sa. No a máme tu druhý deň, ránečko, dáme si kávu, ideme to poprevážať, niečo povymýšľať a uvidíme, čo nám priniesie dneskajší deň. Ale každopádne ešte raz sme si super zachytali. Nebolo tých záberov nejako enormne veľa, ale boli pekné, razantné jazdy. Vidieť, že tá ryba je pri sile, takže úplná spokojnosť zatiaľ. Ideme poprevážať. Konečne po dlhej dobe jazda. Stále si ide. Tak uvidíme, čo z toho bude. Išiel radšej hneď na vodu, lebo tam sú utopené všetko panely v týchto, ja mám ten prst, v týchto častiach. Som mal jedného a teraz na druhého. Krásny, myslím si, že taký Dunajec by to mohol byť. Pravda, synáčku. Pošli mi maminu aj s tatinom a bude dobre. Mali sme krásny padáčik a potom šla ryba do jazdy. Luko zmenil miesto, jak každý rybár hovorí, zmena miesta, ryba istá. Prišlo to aj teraz. Videl som aj guličky. Dal som pod seba 2,21 Legendario, lebo s tou popkou mi to nejako nechcelo šlapať. Luko dal šiltovec dopredu
Slniečko peče, dobre. Normálne sa grillujem. Ale ťahám to aj zo zeleniny, dámy a páni. Je tu veľa leken, jak vidíte, aj tu sú lekná. Nevie to zaostriť, teraz to zaostrilo. Tu sú lekná, všade naokolo sú lekná. Všade. Spravil krásny výpad. Na to, že tí kapry sú není až tak extra veľkí, tak sú veľmi bojovní. A nech sa páči, máme tu krásneho liščeka. Vôbec sa mu nechce, ste videli. Už bol... Ešte ten breh je tu taký krásny. Už bol tak na okraji, ale ja si myslím, že už je nadýchnutý dobre a už je náš. Rybka zdolaná. Za chvíľku možno ukážem. Krásna ukážková ryba. Na pár rokov to bude neskutočná bomba. Krásna rada šupín. Takže totálna spokojnosť. Nebudeme ho ďalej trápiť, nebudeme ho pustiť naspäť. Hello. Takže čaute Maxáči, vítam vás u nového videa. Moje jméno je Vanessa a dneska som prišla s mojou maminou pozrieť co to chrocenou, takže mojho tatina a jeho kamoša. Oni už chytili veľa rybičiek, kapríkov, pekných a poďme si pozrieť, že čo robia. Máme tu návštevu. Po dlhom čase nákonec. Prišiel vám krásny záber, krásna cieva. Tatino musí pomôcť. Konečne po pár hodinách sme tam prebili Anabolic Sunrise a prišiel takýto krásny športovec. Není to nič horibilné, ale na to, aký bol, neskutočný boj. Takže krásna zaslúžená rybička. Pani manželka zdoláva. Robím to dobre? Robíš to dobre. Ale ona uteká doľava. To není úplne malé. Bojuj mami o to. Krásny. Jej, super. Tak, Vandike sa podarilo zdolať takýto krásny tučný šupík. Tiež menšia sorta, ale nádherná zdravá ryba. Krásny. Môže byť? Tak nakoniec mi začala šlapať táto kombinácia. Úplne jednoduchá, dvakrát legendário. Takto trošku zarezané pod seba. Už neviem koľkatý kápor v poradí. Priatelia, chvíľku po vyvážke prišiel ako z také malinkej sorty, povláznený. A pozrite, aký krásny
vypasený líšček, brutálne krásna ryba. Tento za pár rokov, keď bude, tak to bude tiež jeden z krásnych mohikánov. Tiež jedna vrchná rada šupiniek. Krásny, pozrite na ten púpok. Brutálna ryba. Ďakujem za ňu, ide naspäť do vody, vyvezeme to a uvidíme, čo prinesie noc. Perus. Ako to vidíš? Tak to vidím ja. No jo. Tak je to na 150 metrov, takže vidím to tak, že nevidím. Krásny líšček sa nám podaril. Teraz po dlhej dobe, pretože voda je strašne prehriatá. Tá ryba sa stopla. Ale aspoň takto na večer takýto krásny bojovný líšček. Úplne krásny. Hore má len krásne šupinky a tu na boku pri žiabrach jednu. Plná nádhera. Okolo 10-11 kg. Ale nádherný bojovný. Nebudem ho trápiť, pustím ho ďalej do vodičky a nech rastie. Čaute. Prišla jazda. Ananásik si ide aj v noci. Ale už ho zobereme. Takýto 6-kilový šupináčik. No jazda. Sa zastavilo. Pôjde ešte. Brutálna jazda. Pre chvíľku som to vyviezol. A ide si stále svoje. A ten odhodový prúd Ananás zasa čaroval. Prišiel z takýto nočný krásny šupík, pozrieť. Vlastne za dneskajší deň od včera jedna z najväčších rybičiek. Fakt, aktivita ryby je úplne mizivá. Ale super, veľmi potešil. Už trochu väčší. Takže úplná bomba. Tak ahojte, máme pred sebou posledné ráno. V noci sa mi podarili urobiť nejaké 3-4 zábery, z toho jeden krajší šupináč. Teraz ráno som dostal budíček formou píplo mi, poťahlo mi hore, padlo mi to. Poťahlo hore, padlo mi to a takto sa to opakovalo asi 10 minút a povedal som si, pokým nepôjde do jazdy, proste z toho auta nevylezem, lebo ak som bol unavený, že nevylezem z toho auta, tak konečne som zadrenkal a zás to začalo robiť to isté, poťahlo hore, pustilo dole, poťahlo hore, pustilo dole. A som si povedal, že pravdepodobne tam bude nejaká malá ryba zapnutá, lebo guličky som mal vo vode celú noc, aj keď dávam momentálne 2 21 pod seba. Ale tým, že voda je teplá, tak gule pracujú úplne fantasticky, rozpadávajú sa, takže za tú noc z tej 21 ostane úplne malá gulička. Tak som si povedal, že asi to niečo nadrapuje, lebo mám to ešte trošku viacej od háčiku. Takže idem to teda vyťahnuť, že nebudem ani vyvážať, že si láhnem, vyspím sa ešte, ale hodinku a potom si to vyvezem. Tak ak som prišiel k palici, zasekol som a som cítil, že tam nejaká ryba je, išla cez prekážok, lebo jak tu padajú tie hrany, tak asi to niekde proste zasekla tá ryba, zatiahla. Tak
Nakoniec vyšiel som na čln, rybu som zdolal, bol to taký 8 až 10 kilový lisec, tiež s krásnou radou popod chrbtovú plutu, takže ryby sú tu krásne. No idem teraz vyviesť, zakrmím, dáme rannú kávu, najeme sa a uvidíme, čo nám ešte tento krásny slnečný deň dneska prinesie. Plánujeme o nejakej 2. 4. to pobaliť a teda ukončiť tú trojdňovú výpravu. Tak uvidíme, či sa nám ešte podarí zdolať nejakého toho mohikána z tejto vody. Ide ešte? Pôjde? Či púšťa? Ananás sa ozýva. A už ide. Tak po dlhšej dobe sa ozval aj ananás. A takýto krásny lísec ďalší. Krása. Zatiaľ dneska ešte deň od rána. Najväčšia aktivita odtedy, čo sme tu. Takže výborné. Tak. Kráve aj zo včelu. No, prehodil som ten ananásik medzi tie lekná. Dokobroval som tam trošku jahody. A prišiel za odmenu takýto krásny lísec. Brutálne sú tu krásne tie lísce. Neuveriteľné. Vrchná rada šupiniek, stredná rada šupiniek. Zás, ako som spomínal pri tých ostatných, to budú ukážkové kusy. Super. Ideme to tam hodiť ďalej. Doplníme trošku energie. Manželita nám doniesla ľadovú kávičku karamelovú. Stále nám tu mastí tá stíhačka. Učí to tu. Je tak prcko. Kafe de kafe. Aj výprava sa nám pomaličky končí. A nejaké druhé to začneme baliť a čáko domov. Dneska aktivita ryby úplne fantastická. Zábery nám prichádzajú skoro každú hodinu, takže ryba sa rozjedla, síce z tej menšej sorty, ale ako ste mohli vidieť, krásni listy. Takže zatiaľ spokojnosť. Za chvíľku po vývážke ďalší krásny razantný záber. A šiel. Skúšame ešte raz. Ešte raz, keď sa nadýchne, už bude dobré. A už bude náš. Máme ho. Po dlhšej dobe nás prišiel pozrieť aj šupináč. Tiež krásna zdolávačka, jazda úplne razantná, opätovne tie isté guličky, ani som ich nemenil, dvakrát pikantné Rio, 2 20-ky, respektíve 2x21. Tak, nech sa ľubí kamarát. Pláva ďalej. Pošli mamču. Zmena miesta, ryba istá. Vyviezlo sa to tam na takú panelovú platňu. Uvidíme, čo z toho bude. To bolo pekné. Je náš. Dáme ho sa na podlohe. Tak, 3 krásne dni máme za sebou, aj napriek do začiatku menšej aktivite
sme si fantasticky zachytali. Tak snad sa vám videjko páčilo. Ak áno, dajte nám like, dajte nám odber, určite nás to poteší, dáte nám väčšiu motiváciu robiť ďalšie a nové videá. A čoskoro sa vidíme pri ďalšom videu. Ak všetko pôjde podľa plánov a vyjde a budeme to časovo stíhať, tak najbližšie videjko bude po blížiacich sa pretekoch. Tak sledujte nás ďalej, komentujte, čo sa vám páčilo, čo sa vám nepáčilo a prajem vám ešte krásny deň. Čaute.